Vyskúšame si vypočítať nasledujúci príklad. 301 minus 164. No a my už keď sa pozrieme na tento príklad, tak vidíme, že niečo nie je v poriadku. Totižto, ak by som sa pýtal, skúšal by som odčítať, koľko je od štvorky ku jednotke? To nám totižto nefunguje, keďže štvorka je väčšia než jednotka. No a to isté máme aj v desiatkách. Ak by som sa pýtal, koľko je od šestky do nuly, to nám nefunguje, pretože samozrejme šestka je väčšia než nula. A teda budeme si musieť pomôcť našim prechodom cez 10 alebo požičiavaním, rozmienianím desiatok alebo stoviek. Ak by som vám to mohol odporučiť, skúste si zastaviť video a vypočítať si tento príklad sami. Začnem na mieste našich jednotiek, no idem teda počítať, koľko je od štvorky ku jednotke. To sa mi samozrejme nedá, musím si jednu desiatku požičať, no a potom sa už pýtam, koľko je od štvorky do jedenástky, je to 7, to sa mi už počítať dá. Teraz, keď sa dostanem k desiatkám, nesmiem zabudnúť, že som si jednu desiatku požičal, teda si ju zapíšem sem. A pýtam sa, koľko je od 7 do 0? To nám samozrejme nefunguje, pretože sedmička je väčšia než 0. No ja si teda musím vziať jednu stovku a rozmeniť si ju na naše desiatky, alebo preniesť si ju sem. A teraz sa pýtam, koľko je od sedmičky do desiatky? Je to teda 3. To už nám funguje. No a nesmiem zabudnúť na to, že jednu stovku som si vzal medzi desiatky a teda si ju dopíšem sem. A teraz sa pýtam, koľko je od 2, teda 1 plus 1, do 3. Je to samozrejme 1. No a teda výsledok tohto nášho príkladu 301 minus 164 je 137.